Čaute dámy a páni, a dnes vás tu vítám u nového videa. Bude konečně hra, kterou už nemám rozohratu. Konečně. Chápete? Ale tuto hru jsem už někdy mal. Jméno mám Jakub Glasa. Ale já si dám jiné jméno. Zřejmě už si dáme za Jožem Stevie. On se si dáme. OK. To si asi nemůžeme. Nemůžeme. Čo si dáme? Brazília, blablabla, tak to nič. Iha. Něco pěknýho. Dávám. Jej. Krása. Já si tuto hru už vůbec nepamětám, jak by se mala samozřejmě hrát. To jsme tu. Yes, máme jeden box. Takže čo můžeme dostat? Nevadí. Ale zase vyzerá dobré. Pekná. Dobre, my ideme už na hru. Čo si dáme? Tyto batly ma dosť bavia. Aj Zazi tu hrajú. Európa. Som z Európy. Ja som strašne zvedavý na túto hru. Dostali sme jednu zbraň. Dobre, dostaneme nejaký samopál alebo snajperku. Alebo nejaké akačko, tak to by bolo inače. Defuse. Neviem, aký tým si vybereme. Hej, prečo sa tak dlho načítava? Sa mi nabíja telefón, neviem prečo. Ani neviem prečo mám na nabíjačke. To je jedno. Ale ja chápem more. Áno, dobre. Chápem! Los. Ešte idem za týchto. Bavia ma oni. Aj keď vždy prehrajú, ale to nevadí. Terorist vyhrali. No, konečne. Ešte nebudem kupovať. Tuto mám? Však som dostal hentu. Čo je mapa? Mapa je takáto. Až si dám zatiaľ nechať. Ja som si vyvidel zbraň. Ty kokos. To mi Dčko. Ty Bčko.
Musím to hned zašpat. Počkajte. OK. Strieľačka sa skončila. Ale nejako mal som ich. Dal som ich. Inspekt. Je to pekná zbraň. Zaujímalo by ma, prečo sa nedá do nášho oného. To je... Čo znamená? Yes. Aby tam shopping. Nev. To stojí koľko? 100. Stojí 100. A musí to tento nič. Nič. Inventár. OK, get it. Sme na toto. Ježiš, to je na platenie, ja vás serem. Ideme na ďalšiu hru. Toto nedáme. Dáme si. Arms. Musím si dať strojček. Ha. Ak poznám sa, nechýbam sa, že ako hovorím. Sakra!
Что за страшно? Серьезно. Everybody, I'll after a video. Yeah, stuff. Discussion. Pani, to video musíš končit. A čau!